Klara pozvala svoju tetu Sarah v inom meste prostredníctvom Wikis do Weekonomy. Pri hľadaní partnerov si Sarah všimla, že v jej meste je ich ešte len málo. Ako môže navrhnúť svojich obľúbených obchodníkov ako partner, aby v budúcnosti dostávala aj vo svojich obľúbených obchodoch zľavu? Pomôž vybudovať svoje mesto a Weekonomy a staň sa Weejoberom. V úlohe Weejobera môže Sarah odporúčiť nové obchody, ktoré si želá mať vo Weekonomy ako partnerov. V ďalšom kroku aktivuje na každý obchod, čo uviedla 2 nových Weejoberov a 4 nových Members, zákazníkov pre systém. Ak je 30% počtu obyvateľov v jej meste zaregistrovaných ako Member, budú aktivované jej obľúbené obchody a tieto sa zobrazia na mape ako nový partner. Ako odmenu dostane Sarah navyše z nákupu všetkých Memberov, ktorí nakupujú v obchodoch, ktoré odporúčila ona. Pohodlne z domu môže Sarah vybudovať svoje mesto a pritom dokonca spraviť ešte dobrý skutok, pretože pomocou funkcie WeCharity môže svoje darovať kedykoľvek dobročinnej organizácii. Pozri sa na našej mape, ako to v tvojom meste vyzerá.